Pekný deň želám, vážení priaznivci. Dnes si ukážeme techniku štepenia zeleného do zeleného. Máme 5. júla, takže je ideálny, možno už aj najvyšší čas na tento spôsob. Ukážem vám vlastne, čo som sa aj vlastnými skúsenosťami naučil. Pokiaľ sa človek sústredí, tak môže byť úspešný až na 95% tento spôsob. Ale treba experimentovať, treba skúšať. Takže zoberieme si priamo čerstvý, pred chvíľkou odrezaný výhonok, alebo teda stonku z rastliny, ktorú chceme štepiť. Toto je konkrétne zase teda odroda sultán. A ideálne je, keď už je aktivovaný púčik v pazuche listov. Áno? Nie vždy sa dá nájsť takýto púčik, keď nemáte inú možnosť, tak treba vyskúšať aj keď je menej aktivovaný. Nič tým nestratíte, za pokus to stojí, možno sa zrovna aktivuje aj to menej viditeľné očko. Ale my si skúsime teda naštepiť toto, ktoré má už viditeľnejšie očko a už vidíme, že malinko sa už začína hnednúť. Stonka, to znamená, že už sa vytvára pomalinky prvotné drevo. Áno, že už začína pomalinky drevnatieť. Takže vyskúšame. Odstrihneme si nad listom ten kúsok. Samozrejme, odstraníme aj list. Už nebude toľko energie, aby bol vyživovaný. Zoberieme si očkovací nôž. No a pozrieme si stonku materskej rastliny, kde chceme štepiť. Približne tá hrúbka, kde to asi chceme. Tak mohli by sme vyskúšať túto nižšie. Štepíme na odrodu nejaké odnože Turkey Brown, konkrétne piaristická, slovenskí priaznivci a diváci vedia. Takže odstrihnem to, aby sme mali dostatočne veľký priestor na veľkosť toho vrúblu. Niekto robí kratšie tie vrúble, tie klinky takzvané, a niekto to robí dlhšie. Treba vyskúšať, uvidíte. Treba aj niekedy improvizovať, ako nie je všetko dané, všetky pravidlá, experimentuje sa s tým rôzne. Takže odstrihneme si stonku, ktorú nepotrebujeme, potrebujeme jej spodnú časť. Očkovacím nožom si narežeme približne rovnako veľký zárez. Môžeme ísť stredom. Koľko asi približne. A potom si nasmerujeme očko, že ktorým smerom ho chceme dať. Môžeme vyskúšať robiť sústredenie. Uvidíme, či to na kameru pôjde. To je iné rozprávať pri tom, a iné je byť plne ponorený do práce. Vidíme, že už je drevnatejšia. Zvyčajne to robievam s úplne zelenými, ktoré ešte nemajú náznak drevnatenia. Ale už sa stalo, že mi chytili aj takéto. Za pokus to stojí, no sa mi to trošku. Takže vyskúšame dať skrátený. Zvyčajne dávam dlhšie, ale malo by to byť dostatočné. No. Sunieme si. Sledujme si bok, aspoň tá jedna strana zeleného by mala
lícovať. Pozrime sa na detail. Stiahnete pásko, aby vám lícovala pekne. No, aspoň z jednej strany. Zoberieme štepárskú pásku. Urobíme si prekríženie, spevnenie v spodnej časti, aby sa nám neprešmikovala. A postupným spôsobom stiahneme. Pomôžeme si druhou rukou. Priebežne si sledujeme, či sa nám to neposunulo. Snažíme sa to nalicovať. A stiahnuť. Klasickú štepárskú pásku, ale kamarát, kolega mi odporúča alebo dáva na inšpiráciu, že môžete použiť aj parafín. Novú pásku hlavne na mieste spojenia, aby vám aj nevyskol tento vrchná časť toho vrúblika. A že tá parafínová páska sa potom sama rozpadne a vtedy môžete prekryť aj ten púčik. Takže sa tam dostane menej vzduchu a je menšia pravdepodobnosť, že vám to vyschne. Ale ja používam tento spôsob, že pomáham si tou stonkou listu, aby mala vyrastajúca nová stonka priestor na vyrastenie. Respektíve dá sa urobiť to, že môžeme ísť týmto spôsobom, že zabalíme tú vrchnú časť stonky a tým aj predídeme jej vyschnutiu. Hore na tú vrchnú časť toho rezu môžeme dať štepársky vosk napríklad, alebo si pomôcť takto tou páskou, že to prekryjeme ten vrch. A teraz obalíme okolo lista, vidíme z vrchu, že púčik má priestor, aby mohol rásť. No a pásku si posunieme smerom dole. Ak vidíme, že by ešte bolo treba trošku niekde viacej stiahnuť, nech to čo najlepšie tie rezné hrany prilnú na seba. Obtočíme. Na spodku sme si nechali koniec. Urobíme úzol. Nechali sme si koniec, aby sme teda mohli urobiť ten úzlik. No. Hotovo. Prebytočnú pásku môžeme odstrihnúť, nech máme nejakú estetiku. No. Potom niekedy je dobre to robiť v tieni. Niekto zabalí naštepenú časť proti slnku alobalom, alebo môže sa použiť nejaké vrecúško. Mne sa stalo, že párkrát, že do alobale sa mi dostali ucholaci, takže je viacej možností, alebo to nechať na slnku, alebo to zakryť len nejakým dočasným spôsobom na pár dní. Dobre? No a je dobre si urobiť viacej pokusov. V podstate koľko potrebujete, kde sa vám to hodí. A prajem vám teda veľa úspechov
a veľa podarených experimentov. A keď sa aj niečo nepodarí, nezúfajte. Prajem vám všetko dobré a majte sa krásne.